Pičus, dobre. Dobre. Aj. Dobre. Teraz to natáča. No a čo sa stalo? Teda dopravný podnik prizval svojich najlepších marketingových a verejnokomunikačných expertov a vyplodil, že točná zastávka nie sú určené pre komunálny odpad, ale len na lístky MHD. Hej, toto pustili do eteru, normálne MHD. Tak sa do nich pustili úplne že silno, že až im celkom dávali, že teda prečo majú taký veľký vstupný otvor. Mali by ho uspôsobiť tak, aby neprechádzal zbytočne iný tovar ako lístky. Predsa veď. Nie, to som ľudia robili srandu. No a ja som sa nechal inšpirovať ostatnými a napísal som priamo na dopravný podnik, keď zverejnia meno a zaradenie zamestnanca, ktorý tú odpoveď postol, či s tým súhlasia s tou odpoveďou, či je to oficiálne stanovisko. Hej, a ako budú voči zamestnancovi postupovať, ak nie. Takže tak, toto je inak úplne, žiadosť je v poriadku, ja nemusím žiadne dôvody, iba dokonca som bol taký milý, že som im tam dal všetky linky a print screeny, keby náhodou sa obťažovali to zmazať odtiaľ. A nech mi došiel doporučený list na poštu stránkové zdôvodnenie, takže aspoň som ich zavaril. Tam píšu, že nemôžu meno zverejňovať, lebo blablabla, čo aj verím, to som aj čakal. No, hej, 8 údaj, ale to som čakal tak, ja jasno. To som čakal, ale už to, že museli vygenerovať 5-stránkovú vec, tak už to ich hádam zlepne, že na budúce nech si dávajú pozor. Celkom pekný test pre kamerový záves, takéto jazdenie. Celkom dobre to zvládol ten kamerový záves, kokos. Že hop. Čo? Nechcem to mať na hlave, lebo na hlave ja inštinktívne si konáre napríklad nechávam cez hlavu prejsť, takže helma ich môže brať. A to by som omylom mohol prísť o ňu. Takto ju vidím, čo sa deje presne, ona má. Tuto ideme dole, hej. Tuto. Vlastne o tom tento, že či sa nebude príliš triasť to video, ale vyzerá, že celkom v pohode a či nebude chcieť vyskočiť ten záves vôbec celkovo, čo tiež vyzerá, že nie. Lebo som vedel, že nebude až tak teplo. Ja som si ich dal kvôli tomu, že som chcel, aby nohy boli v teple, v zmysle, že svaly majú byť prehriaté primerane, vidne, že nie. Dobre idem, hej? Okidok. Čo? Ešte, že čo? Nemám, ja chcem totiž to držiak vyrobiť z uhlíkovej dosky, z uhlíkových vlákien. Au. A to potrebujem presne vymerať a vyrezať. To si asi nechám v Číne spraviť.
Ešte raz? No hej, ale som ti nehovoril, jak to chcem. Ešte raz som ťa nepočul. Si si povedal, že nebude bahno. Kde máš bahno? Ale tam ten meter bahna, ten tóno. Radšej takáto cesta ako úplne suchá. Úplne suchá sa šmíka a všetko je oné. Toto je v pohode. Fuj. Dobre, to už sme toto na červenej teda. Which is good. Dáme malý Slavináš. Zase to robí sily. Však to už tam skoro sme. Ten metač, šalvia. What do we have in here? Ani jedno. Ani jedno. Čo, alergie? Mňa inak tiež niečo také chytilo, že som si vyrobil, či starnem, či kýra blbosť. Ja som mal 3-krát tento rok vlastne taký záchvat chrípky. A doktorka hovorí, že to môže byť aj nastupujúca alergia, že kombinácia chrípky a alergie, že to ťa proste vie skonať. Hej, takú mal tu rádiové žiarenie a ľudskej krízy. Ale inak teraz veľmi agresívne sezóna. No ja som bol 3-krát som mal teploty 39. Doľava, nie? Dobrá? Jaj? OK. Dobre išlo na celoodprženom. To je také príjemné, všetky tieto haraburdia. Ups, to je nejaká novinka toto. Tu sme nešli minule. Toto sme išli? Hej. No dobre, no. Keď inak nedáš. Hej, hej. Pamätať.
Koľko za akú batériovú kyselinu varím? Jaj. Tomko, daj mi sekundu, ja sa musím napiť.